Vážené dámy, vážení páni, práve sme ukončili hlasovanie v tajnej voľbe. Urobil som posledný krok, kde som mohol ako ustúpiť, že som navrhol odvolávanie predsedu parlamentu, teda mňa v tomto pléne. Bolo to posledná možnosť, ktorú som mohol urobiť a ja som ju samozrejme urobil. Nechcel som sa zachovávať ako predošlé vlády, kedy proste bojkotovali vôbec otvorenie schôdze a tak ďalej. Veľmi mrzí, že to bolo miestami aj veľmi emotívne, ale keby proste som nemal zadanú príčinu, určite by som týmto spôsobom nereagoval. Počuli sme aj slova, že proste Kolár vydiera, alebo že odíde a povali túto vládu. Tak toto zásadne odmietam. Zatiaľ počty ešte jasne hovoria, že keby aj Hnutie Sme rodina odišla z koalície, vláda pokračuje, koalícia pokračuje, majú 78 a s takýmto číslom Dzurinda bez problémov vládol 4 roky. To znamená, že pri všetkej úcti, keď sa bavíme o tom vydieraní, tak ja len to spomeniem, akým spôsobom to začalo. Keď som sa dozvedel z Facebooku strany Spolu alebo pána Beblavova, tak som okamžite na to reagoval. Samozrejme aj moji koaliční partneri ma vyzvali, prosím ťa pekne, toto treba rýchlo zažehnať, choď a ospravedlňuj sa. Dobre, tak som išiel a ospravedlnil som sa. Potom mi povedali, no to nebolo úplne dobre. Bolo by dobre, keby si, a zase niektorí koaliční partneri, nebudem ich menovať zbytočne, myslím, že netreba jatriť rany ďalej, v Planinskej všetko už počuli. Tak došiel a jednak to hovoril aj pánovi premiérovi, to isté aj mne, došiel sám do mojej kancelárie, hovorí, no ešte, aspoň keby sa, že nebudeš použiť ten titul, keby si toto urobil, tak je to pre nás ukončené a vyriešené. Tak prosím, som urobil aj ten krok, že som povedal, dobre, nebudem to používať, v poriadku, nemusím. Urobil som to. Potom znova, nebolo dosť, tak bol si veľmi arrogantný, treba sa ospravedlniť. No tak som znova išiel, znova som sa ospravedlnil, že som to asi niekoho urazil tým, že som asi nebol veľmi, veľmi pokorný, tak sa ospravedlním, aj za tú komunikáciu urobil som toto. A zrazu nie, ty musíš odstúpiť. Viete, ja nemám kam ustupovať, potom odstúpim z predsedu parlamentu, potom to bolo by dobre, keby si aj odstúpil aj úplne ako zdajca mandátu v Národnej rade, potom rozpustí stranu, prípadne sa vysťahuje zo Slovenska, vymaž sa z Facebooku. Tak akože všetko má svoje hranice a moja hranica bola táto. Ponúkol som možnosť všetkým tým, ktorí proste hovorili, že ako by sa zachovali, mali zachovať čokoľvek, mali možnosť ísť na hlasovanie a mali možnosť ma odvolať. Toto je posledná možnosť, kde som bol schopný ustúpiť a myslím, že to bolo z našej strany veľmi korektné. Nie je pravdou, že by sme čokoľvek chceli váľať alebo odstupovať. Ja musím vám povedať, že onak sa stotožujem so slovami premiéra Matoviča, že niektorí koaliční partneri, bohužiaľ, iné hovoria, iné konajú a možno nakoniec ma len veľmi mrzí, že sa nakoniec pridali Smerákom a rovnako spolu s nimi so Smerákom bojkotovali túto možnosť, keď sa mohli jasne slobodne vyhrať. Nech sa páči. Ako vás koalícia fungovať ďalej, pretože pred voľbou mali tlačovku, sa Ja ďakujem, že to otvorí, pretože mňa by to tiež zaujímalo, alebo začal s tým pán Šeliga, čiže ja som len reagoval, čiže tiež by ma to zaujímalo a veľmi rád to pridám. Principiálne my nie sme troublemakeri, my proste držíme lajnu a my pôjdeme ďalej. To, že mám nejaký problém osobný a môžem ja si mysleť o charaktere pána Šeligu čokoľvek, pre mňa to do práce sa nebude prenášať, čiže my budeme držať ďalej líniu, budeme držať túto koalíciu a budeme si ďalej robiť tejto koalície svoju robotu a ja to nebudem prenášať, môj osobný názor na pána Šeligu nebudem prenášať do našej práce, do poslaneckej práce alebo do práce ministerstiev. Rovnako budeme ďalej podporovať iných návrhy zákonov, rovnako budeme ďalej sa správať veľmi korektne, tak ako sme to robili do